enough. Táňa? Čo? Mohol by som na chvíľu s tebou hovoriť? Ja som nikomu nič nepovedala. Naozaj. Čo? Nie. Ja som iba, že si bola dnes na operácii fakt super. Aha. Hej, že naozaj klobúk dolu. Ale myslím si, že by bolo fajn, keby si si šla na chvíľu oddychnúť, vieš. Ja som v pohode. Naozaj? Naozaj. A medzi nami je tiež všetko OK? Všetko OK. Dobre, tak... keď sme už pri tom, tak by som bol veľmi rád, keby sme spolu ostali ďalej bývať. Hej, Tania, mohla by si? Toto je pán Vranka z kriminálnej polície. Prosím? Chce sa s tebou porozprávať. Prečo? To si už necháme do súkromia. Môžeme? Nie. Tania, počkaj. Nechajte ma, tak nedotýkaj sa. Nie. Tania, prosím ťa. Vaša sestra mi povedala, s čím ste sa jej priznali. Klamala som. Nikto ma neznásilnil. To je hlúposť. Nie je. No ale potom prečo ste to sestre vôbec hovorili? Vymyslela som si to. No, počkajte, to nie je iba taká obyčajná lož. Čo vás k nej viedlo? Prečo? Klamať vlastnej sestre, to je trestný čin? Preto ma tu teraz vypočúvate? Nie, ja vás nevypočúvam. Ja som iba zvedavý. Dobre, vymyslela som si to, lebo som chcela pozornosť. Stačí? Prestaň. Vyšetrila som ju. Ale to je lekárske tajomstvo, Alica, ktoré bez môjho súhlasu nesmieš dať. Pozrite, hlavne sa upokojme. Dobre, možno ste ešte v šoku? Ja nie som v šoku, nič mi nie je, nič sa nestalo a na nikoho nebudem podávať žiadne trestné oznámenie. Dobre, môžete odísť. Ďakujem. Samozrejme. Rozumiem. Ale keby ste si to náhodou rozmysleli, ešte stále je čas to zvrátiť. Viete, kde ma nájdete? Áno, určite. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme. Prečo si to urobila? Čo som akože urobila? Snažím sa ti pomôcť. Tým, že si ma zatiahla do sračiek, s ktorými ja nechcem mať nič spoločné, Tania, tak to ti ďakujem. Ja som ťa do ničoho nezatiahla. Ak ťa niekto do niečoho zatiahol, tak je to ten človek, ktorého nechceš udať. Ale vieš čo, prosím ťa, prestaň. Vieš, že keď to urobíš, ti bude o mnoho lepšie a môžeš na celú... Prosím ťa, Alica, nestaraj sa mi do života a daj mi pokoj. Čo sa tu deje? Zase vy dve. Babi, mám vás vyhodiť. Ja sa strašne ospravedlňujem, prepáčte. Dobre, čo sa stalo? No ja čakám. Táňu niekto znásilnil a nechce udať. Preboha.